Čaute, vítajte na kanáli Po stopách prievidze a aj pri nahrávaní ďalšieho dielu podcastu. Som naozaj veľmi rád, že do dnešného dielu prijala pozvanie Ľubica Porubcová, ktorá je mamou zdravotne znevýhodneného dieťaťa. Vítam ťa tu u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Toto je, a ja už to teraz po svojom čase stále hovorím, úplne iná téma, než sme sa doteraz venovali. Ja som naozaj ale rád, že tých tém tu máme viac, že je to obmenené a že sa môžeme venovať aj takýmto náročnejším témam. Možno tak pre našich teda posluchačov a divákov je treba uviesť na správnu mieru. Prečo je možno táto téma dôležitá? Prečo by sme ju vlastne mali vôbec rozoberať? Momentálne je to také pomerne dosť aktuálne. Naozaj aj mňa ako osobu oslovujú z rôznych médií vyjadriť sa, že ako to prežívajú matky, ako prežívajú rodiny, byť súčasťou vlastne života handicapovaného človeka alebo človeka so zdravotným znevýhodnením. Pribúdajú tieto rôzne ochorenia a takisto aj na školách sa vlastne zvyšuje počet detí, ktoré potrebujú asistentov. Čiže možno aj tejto téme by sme sa mohli povenovať. Je to naozaj, že náročné hovoriť o týchto veciach a ešte náročnejšie aj splniť to tak všetko, aby boli všetci spokojní. Pretože aj zdravotne znevýhodnení potrebujú pomoc od ostatných a takisto ostatní nesmú byť obmedzovaní alebo na úkor týchto zdravotne znevýhodnených. Možno ako ste u vás doma brali, keď sa narodil teda zdravotne znevýhodnené dieťa, vy už ste teda predtým aj jedno dieťa mali, tak ako ste to potom nejako prežívali u vás? Takže náš príbeh sa začal úplne normálne ako všetky iné rodiny, keď majú domček, majú manželstvo, majú dieťa a potom sa rozhodnú, že do ich života vstúpi teda ďalšie dieťatko, tak celá rodina sa veľmi tešila. Ja som išla rodiť u nás v Bojniciach a nič nenasvedčovalo tomu, že by mala nastať nejaká komplikácia. V podstate život Ivankovi zachránilo práve to, ako rýchlo zareagovali v Bojnickej nemocnici. Možno, že sú ľudia a častokrát aj ohovárajú našu nemocnicu, ale ja musím za seba povedať, že mne zachránili život dieťaťa, pretože keď som tam vošla, že by som v termíne, chcela by som ísť akože rodiť, že mám teda pocit, že už to na mňa ide, tak nestihli mi ešte ani pripnúť celý ten pás a už videli, že srdiečko prestáva byť. Čiže akože super rýchla reakcia práve v Bojnickej nemocnici. Tam bola jedna doktorka, druhá doktorka, jedna mi bandažovala nohy, ďalšia mi dávala dole náušnica, to ich mám teda požehnanie, obrúčka dole, náhrdelníky, ako fakt super rýchla reakcia. Tam bolo vidieť, že každý vie, čo má robiť. A po narodení teda Ivanko sa ukázalo, že nič nie je v poriadku a bolo to neočakávané. Keď sa Ivanko narodil, tak on bol vlastne 15 minút bez kyslíka, čiže tam vzniklo poškodenie mozgu. Nikto nevedel, čo sa stalo. Bolo tam podozrenie, že zrejme nejaká infekcia. No a keďže bol poškodený mozog, tak bol prenesený na vyššie špecializované pracovisko, čiže do Univerzitnej nemocnici v Martine. A tam na druhý deň vlastne mu diagnostikovali chorobu neonatálna hemochromatóza. Toto ochorenie je vzácne v úvodzovkách, pretože na Slovensku boli v tom čase identifikované len dva prípady. Mal extrémne šťastie, že išiel do Martina, pretože keby išiel povedzme do Trenčína, tak tam o tomto ochorení vôbec nevedeli. Čiže to bola taká strašná súhra náhod, že ja som tam vlastne išla do nemocnice Bojnice a že ho presunuli zrovna do Martina. Takže obrovské šťastie sme mali. No a celé to, ako sa to vlastne stane, ja som aj sa vyjadrovala raz pre jeden časopis taký mamičkovský, že aké je to, keď sa matka to tak dozvie náhle, tak je to obrovský šok a ľudia vôbec nevedia, čo majú v tom momente robiť. A ja som sa to napríklad dozvedela takými zvláštnymi spôsobmi, že keď som sa prebrala po akutnej sekcii na izbe, tak prišla za mnou pani sestrička sa pozrieť, čo už som sa teda prebrala a ja som sa spýtala, kde mám dieťa. A oni zrejme majú svoje postupy, že nemôže sestra oboznamovať o zdravotnom stave teda toho pacienta. Takže ona mi povedala, príde pani doktorka a povie vám, čo sa stalo. A v tom momente ja som si myslela, že on je mŕtvy. Manžel mi nezdvihal telefón, svokre som sa dovolala, tam mi tiež nechcela vôbec nič povedať, čo sa deje.
A bol to obrovský šok. Ona mi jediné povedala, že povie Ivanovi, aby mi zavolal. A keď mi zavolal, povedal, že není niečo v poriadku, nevedia, čo sa deje, presúvajú ho do Martina. Tak a čakali sme vlastne, že čo sa bude diať. Čiže skôr si sa to teda dozvedela od muža, než od tej doktorky vlastne. Áno. Ale čo sa mi veľmi páčilo, pani doktorka teda keď prišla, tak ja som jej povedala, že manžel mi povedal, čo sa stalo, že teda nevedia, či chlapec prežije vôbec transport, nevedia, čo sa stalo, ale boli hneď ochotní a pripravení mi poskytnúť psychickú podporu, ale teda ja som povedala, že to zvládnem. Ja som si od začiatku hovorila, že to všetko dobre dopadne. Pretože ja som si nevedela predstaviť život, že keby mi takto dieťa zomrie a mne zostane len tá jazva po cisárskom reze, čiže bola by to taká veľmi, veľmi zlá spomienka na tento okamih. Ale od začiatku som si hovorila, že som ho nenosila 9 mesiacov preto, aby som mu teraz neverila. Takže ja som bola v podstate jeden z mála ľudí, ktorý veril, že Ivanko prežije. A ďalej sa to vyvíjalo tak, že mňa napríklad po operácii, akože mali dať na naš oddelenie 6. nedelia medzi ostatné mamičky. Takže toto som ja odmietla, povedala som, že určite nemôžem ležať vedľa nejakej matky, ktorá tam má dieťa, ja som svoje ešte ani nevidela. No a tak boli opäť raz ústretoví a poskytli mi tú VIP miestnosť a tam som teda mohla aj prijímať návštevy. Čiže celý čas som tam bola aj s mojou mamou, aj s mojou svokrou. Môj manžel mi vždy chodil povedať, že ako teda Ivanko. No a ako sa mal Ivanko, tak to bolo tiež veľmi zaujímavé, lebo on bol prvý mesiac v kome. Čiže on prvý mesiac vôbec akože nič sa nevedelo, že ako s ním bude. Ale veľmi pekné ako a zaujímavé bolo, že keď ma prepustili z nemocnice, tak ja som ho videla na štvrtý deň prvýkrát. Cestou tam som sa bála, že či sa dožije môjho príchodu. Cestou naspäť som sa zase bála, že čo ak keď ma videl, počul, tak zomrie. Takže boli to také, že vždy ten strach o ten život. Ale keď ma prvýkrát počul, a museli sme mať také špeciálne odevy, plášť a umýli sme si ruky dezinfekciou, až potom sme sa vlastne mohli dotknúť toho babetka v inkubátore. No a keď som sa ho dotkla, tak on urobil prvú reakciu, on sa usmial. Čiže na štvrtý deň sa prvýkrát usmial a ja som vtedy vedela, že máme medzi sebou úžasný vzťah, že robil mi veľkú radosť. No. Čiže už od začiatku teda to bolo dosť náročné. Ale samozrejme, ono už aj ďalej, jak to išlo, tak to nebolo úplne najjednoduchšie. Možno sa s akými ďalšími nejakými problémami, prekážkami sa môžu takíto rodičia stretávať? Všetci rodičia, ktorí sa snažia bojovať preto, aby ich dieťa napredovalo a majú teda ťažší štart do života, musia obetovať všetok svoj čas, financie, akože to asi sa k tomu neskôr dostanem, a hlavne psychickú silu, lebo je to strašne náročné, keď nevidíte ten pokrok ako rodič a máte stále bojovať. Čiže tak ako som povedala, Ivanko, on mal poškodený mozog, nikto nevedel povedať, že čo bude, a museli sme robiť všetko preto, aby to bolo čo najlepšie. Ani nemá v podstate dnes ešte povedané, že čo je jeho strop, a preto ja idem, ja z neho stále čerpám ako z nekonečnej studnice, ale viem, že jedného dňa príde určite nejaká stopka a ja sa s tým potom budem musieť vyrovnávať. Veľmi ťažké je aj vyrovnať sa s tým, že prvýkrát, keď človek počuje tú diagnózu. Mne Ivankovi napríklad, keď povedali, že o čom je tá choroba, tak tá choroba je vlastne, že telo matky napadne počas tehotenstva plod a vo väčšine prípadov sa stane, že mamičky teda potratia alebo sa im narodí mŕtve dieťa. A Ivanko je jediné dieťa na Slovensku, o ktorom teda viem, ktorý prežil bez liečby. Pretože existuje taká liečba, keď sa matke zistí, že hrozí takéto ochorenie, tak od druhého trimestra sa podávajú silné dávky imunoglobulínu a vtedy je teda veľká šanca, že sa narodí zdravé dieťatko. No, nešla som nikdy v živote do tejto liečby a teda Ivanko
prežil. Som veľmi rada, že prežil a už vtedy v podstate pre mňa ukázal, že je obrovský bojovník. Takáto rodina sa často stretáva s rehabilitáciami. Rehabilitácie štát prepláca jedenkrát do roka. My sme prvýkrát boli, keď mal Ivanko rok, v Dunajskej Lužnej. Tento pobyt nám vlastne plne hradila zdravotná poisťovňa. A to bol taký môj štart do tohoto sveta inak obdarených detí. Že som sa tam zoznámila s rodičmi a s mamičkami, oteckami, ktorí už mali niečo za sebou. A vlastne mi povedali, že toto je síce fajn, ale nie je to dostačujúce. A že ak chcem naozaj využiť celý ten jeho potenciál, mala by som skúsiť navštíviť aj súkromné zariadenia. Uh-huh. Že tam sa teda intenzívnejšie venujú týmto deťom. Ja som tam bola v lete, to bolo niekedy v auguste. A poslala som si žiadosť vlastne o pobyt v Adeli, to asi môžem povedať, je to také vlastne súkromné zariadenie v Piešťanoch, kde cvičia s týmito deťmi a ten prvý pobyt stal cez 3000 eur v auguste. Ja som dostala termín v decembri. Uh-huh. A teda za týchto pár mesiacov nemala som ani korunu a musela som vymyslieť, že akým spôsobom. Našťastie teda oslovila som asociáciu pomoci postihnutým, je to APA, a cez nich som mala prvú oficiálnu zbierku. Čo som vtedy pociťovala a čo v podstate pociťujú všetci rodičia, musia prvýkrát nahlas celému okoliu povedať, že čo je vlastne ich dieťaťu, opísať celý ten príbeh, zase sa späť vrátiť do toho, čo je v podstate veľmi nepríjemné, a keď to prvýkrát človek medializuje, tak vtedy je to naozaj veľmi nepríjemné, že prvýkrát sa vrátiť do toho a celé to znova prežiť. Druhá vec, priznať, že ja vlastne nemám na to, aby som sám zabezpečil svoje dieťa. No a potom taký ten proces toho žobrania, hej, tak to je akože veľmi nepríjemné a celé tie mesiace som zdieľala náš príbeh na všetkých možných stránkach a okrem tejto asociácie pomoci postihnutým som na internete vlastne našla všetky možné nadácie, fondy, banky, súkromné osoby, ktoré mi v hlave napadli, že by teda mohli nás nejakým spôsobom podporiť. Rozposlala som žiadosti o finančný príspevok, no a odpovedalo mi v podstate len veľmi málo takýchto ľudí a nadácií a jedným vlastne z ako pozitívnych odpovedí bolo, ja som mala bývalého zamestnávateľa a ten sa mi akože povedal, že nebude mi na tento účet, ale že priamo mne, že teda chcel by, aby to bolo také súkromné. Takže ten sa mi ozval, že áno, dokonca moje kolegyne, tak tie spravili vlastnú zbierku, že sa mi vyzbierali, pretože oni celý čas s nami to vlastne prežívali. No a odtedy sa spustil celý tento cyklus tých pravidelných rehabilitácií. Naozaj sa ukázalo, že táto cesta je správna. Ukázalo sa, že Ivankovi to pomáha a že tam teda je potenciál. Nebol to taký zázrak, že behal v podstate hneď. To vôbec nie, pretože Ivanko má dnes 8 rokov a naučil sa behať, až keď išiel do prvej triedy. Takže tá cesta bola nekonečne dlhá. Nie sme vôbec ani v polovičke a už zďaleka nie na konci. Ale je pravda, že teraz sa venujeme aj mnohým iným veciam. No ale teda, aby som sa vrátila k tým rehabilitáciám, naozaj ľudia sú odkázaní na to, aby oslovovali ľudí, či už zbieraním štuplíkov, zbieraním 2%, predajom charitatívnych kalendárov, zapájaním sa do rôznych grantových programov. Takže je to taká nekonečná práca. Čiže keď sa niekto opýta, že čo robím, tak v podstate to moje, že nič, je všetko. Čiže je to, môžeme tak povedať, že je to náročnejšie v podstate asi ako s bežným, aj keď ono už aj vychovať bežné dieťa je dosť náročné a toto je ešte o ďalších niekoľko levelov vyššie. A možno aké je to vychovávať takéto znevýhodné dieťa v Prievidzi alebo na Slovensku, lebo vieme, že možno v zahraničí alebo v rozvinutejších mestách majú viac možností s tými deťmi, kam chodiť, možno tam majú viac pomoci, možno je to viac prispôsobené pre nich. Ako je to v Prievidzi? Pre mňa Prievidza, ja mám rada Prievidzu, len čo sa týka vychovávania, nie len akože
mať dieťa, ktoré je na invalidnom vozíku, ale sú to aj, debaririzácia sa pre mňa týka aj mamičiek s kočikom, čiže klasické zdravé deti a takisto dôchodcovia. Ja bývam na Marianskej ulici, takže pre Prievidžanov si myslím, že už nemusím viac hovoriť, čo sa týka chodníka. Ale mám veľmi pozitívnu informáciu, naozaj už tento rok by sa tam mala situácia zmeniť, z čoho sa veľmi teším, ale vlastne som v podstate bola asi aj súčasťou toho celého, ako sa to stalo a už niekoľko rokov je od toho vytvorenia projektu a stále sme na to čakali. Mm-hmm. No a neviem, či je to aj v iných mestách, ale napríklad moja skúsenosť s Prievidzou, mne tam jedného dňa na tejto Marianskej ulici vyrastla tabuľa zákaz zastavenia. Náš dom má 100 rokov. Ten dom bol postavený ako súčasť školy a nikdy v živote nemal veľkú bránu na vjazd motorového vozidla. Čiže sme mali len vecné bremeno na prejazd cez školu a cez zásobovanie. Prejazd cez zásobovanie, ja to vysvetlím, je veľmi náročný, pretože ráno, keď sa ja potrebujem dostať s Ivankom do školy, škôlky, tak presne v tom čase je tam aj to zásobovanie. Čiže ja som odkazaná na to, že musím čakať. Dokonca mne sa stala situácia, že som pomáhala vykladať uhorky, pretože som akože nemôžem každý deň povedať, že prepačte, meškám preto, lebo dneska rožky doniesli, prepačte, meškám, lebo jasne, maslo alebo mrazená zelenina a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto mi prišlo veľmi zvláštne, že nám tam takáto tabuľa jedného dňa vyrastla. Začali sme podnikať kroky k tomu, aby bola táto tabuľa odstránená a aby nám bolo umožnené parkovať pred našim vlastným domom, nakoľko nemáme vjazd. Už to bolo schválené a stále to dlho trvalo. Vlastne dostávala som odpoveď, že je to moja chyba, pretože som neurobila ďalšie kroky. Ale, dostanem sa k tomu, človek rieši aj iné veci. Ja som napríklad v tom čase riešila opatrovateľský príspevok, čiže som mala úplne iné starosti. Pol roka som na to čakala, riešila som príspevok na motorové vozidlo a už je toho tak strašne veľa, že ja už som nemala chuť ďalší papier, ďalšiu žiadosť niekde posielať, pretože som ani neverila, že by sa to mohlo vyriešiť. Tak dlho to trvalo. A ďalšia vec bola, ktorá mňa osobne hnievala, že som mala známych, ktorí takúto podobnú situáciu mali vo svojich mestách a im mesto za svoje finančné prostriedky zriadilo celé toto parkovanie. Takže mne to prišlo nefér, že niekto si dal žiadosť, aby sa tam spravila takáto tabuľa a tomu sme vyhoveli, spravili sme to zadarmo a ja som si to potom mala akože zaplatiť. Nakoľko prešla celá Slovenská republika tou reformou, že už je zákaz parkovania na chodníkoch, tak ja som si to musela vybaviť a musela som to naozaj zaplatiť z vlastných finančných prostriedkov. Už je to tam a ja som teda aj to auto, čo tam pravidelne stojí a pre všetkých vlastne kvázi neprajníkov všetko prešlo legálne, bola tam žiadosť podaná a všetko sme si zaplatili sami. Čiže to je toto VIP miesto na chodníku s tými čiarami priamo pred, pred domom. Žiaľ Bohu. No a okrem iného teda na problém v Prievidzi, ako ktorý ja vnímam, a to bola tiež taká moja ďalšia kauza, ktorá sa riešila vlastne aj v médiách. Ja som raz bola veľmi nahnevaná na Prievidzku poštu jednotku a mala som nejaký taký, neudržala som sa zrejme nejaký príspevok na Facebooku a potom ma teda oslovila aj Slovenská televízia a aj naše noviny a dokonca aj komisár pre ZTP. Takže sme oslovili Slovenskú poštu, že prečo nie je debarierizovaná. Vlastne hlavná pošta v meste Prievidza nie je debarierizovaná. To je hneď táto pošta na námestí. Áno. Čo som si nikdy ani neuvedomil, že tam nie je urobená ani nejaká rampa alebo niečo takto? Nie je tam urobená rampa. Je tam vlastne schodisko, dvere, ale pošta má zvonček a má tam telefónne číslo, kde keď zavolá matka, dôchodca alebo ja s Ivankom, tak by mali prísť a obslúžiť nás. Ale
Zaujímavé je, že počas natáčania tej reportáže sme naozaj volali niekoľkokrát na to telefónne číslo a nikto neprišiel, alebo nás vlastne nechali dlhšie čakať, čiže krásne sa to tam ukázalo, že nie vždy to funguje. Ja to samozrejme chápem, že ak je tam teda poštárka, ktorá má svoju nejakú inú prácu, tak toto nie je priorita, ale myslím si, že v dnešnej dobe nemôže existovať pošta, ktorá nie je debarierizovaná. Na to nám vlastne prišla odpoveď aj z mesta v rámci tej reportáže, že ústupia a čo najlepšie vyhovejú tejto pošte. Pošta povedala, že niekedy začiatkom roku 2023 by sa mala debarierizovať, už je rok 2024 a stále to nie je. A to je jedna vec. A druhá vec je, že táto pošta jednotka na námestí spredu nie je debarierizovaná. Tam si vybavujeme listové zasielky. Balíčkové. Musíme znova toto isté celé absolvovať odzadu, ako je kláštor, tak tam ideme a vybavujeme si teda balíky. Čiže je to problém. A problém to je teda nie len za to, že tráviš ten čas, ale problém je aj to, ako sa cítia títo ľudia, že oni sú obsluhovaní vonku. Je to niečo ako, že zase im dávame najavo, že vy ste iní. No, je to také nevhodné. Ja asi by som aj povedala, že Ivanko veľmi vníma takéto veci a to on je malé dieťa. Tak ako sa musí ten dospelý človek cítiť? Ivko má napríklad v škole lavicu špeciálne pre neho, ktorá je jednotka, aby mohol z jednej strany aj z druhej strany mať ľahší prístup, čiže uľahčujeme mu to, ale tá jeho hlava to aj tak stále berie, že ja mám inú lávicu, on to aj tak nejako povie, ale nechce blbú. Takže on má blbú lávicu, ona je širšia, preto aby tam mohol mať aj počítač a ja by písal. Ale oni sa stále cítia, že sú iní. A presne o tomto je to, že čo je ten problém. Že snažiť sa, možno, že im ani nie ich lútovať alebo niečo týchto ľudí, ale aby boli proste prijatí a začlenili sa. Čiže nerobiť, nedokazovať im stále, že oni sú tí iní, ale priam proste, že ste takí ako my všetci ostatní a sme všetci rovnakí. Presne tak. Tak im dať pocit. A ono to práve, ja som si to napríklad nikdy neuvedomil, že práve táto pošta nemá ten bezbariérový, možno preto je vhodné o tom rozprávať, aby si takéto, nechcem povedať maličkosti, to nie je maličkosť, všimali aj iní ľudia, ktorým to na prvý pohľad možno tak nepríde, nevšimnú si to, nemajú dôvod si to všímať. Ale potom práve pre ľudí, ktorí by to mohli využiť, im to tam bude veľmi chýbať a neviem si úplne predstaviť, že ako to teda toto prebieha, že mám tam napríklad vonku na vozíku čakať, kým ma niekto obslúži napríklad v nejakom daždi, alebo ako to nie je úplne najpríjemnejšie. No, neviem, či si vieš predstaviť situáciu, že si vozíčkar, inak to sa nehovorí, ale my si to tu môžeme povedať, a vonku prší a ty ideš na poštu. Čo si dáš, prší plášť, alebo vieš, že je to, je to také náročnejšie celý ten život. Dobre, tak idem na poštu, však ako, aj ako bežne idem v daždi, tak dám si, že ten prší plášť alebo niečo, ale čakať vonku na to, že ma niekto obslúži. To už úplne bežné asi nebude. Áno, je to také ponižujúce v podstate, no, že práve, vybavujeme ich na inom mieste ako bežných ľudí. Čiže je to veľmi dôležité, aby sme, možno preto je táto naša komunikácia, aby sme týchto ľudí brali za čo najbežnejších a správali sa k ním čo najnormálnejšie. Možno, že neľutovali ich aj nejakým spôsobom nahlas. A potom doma to možno ako u vás prebieha? Že tam tiež má Ivanko pocit, že je niečom iný, alebo sa tam to snažíte nejakoho začleniť, alebo tam jak to prebieha? Ja dúfam a verím, že my ho doma sa snažíme čo najviac začleňovať. Ja mu napríklad dávam vyhadzovať veci do kompostu. Chodí triediť odpad, čiže u nás ja to triedím, ale on si zoberie potom tašku s papierom a tu ide zaniesť, alebo fľaše sklenené. Čiže dávam mu také práce, aby sa cítil dôležitý a aby sa cítil akože súčasťou rodiny a že aj on má nejaké úlohy a povinnosti. A teraz som bola vlastne členom volebnej komisie a tam tiež mi prišiel v batôžku, mi doniesol občerstvenie aj pre mňa, aj pre ostatných, ešte mi doniesol aj čokoládu a tiež sa mu tam stal incident presne, že my mu dáme tú dôveru a stretla ho nejaká pani a myslela si, že ušiel tým, že nedokáže správne rozprávať a artikulovať a veľmi ťažko mu je rozumieť, tak mu ani nerozumela, zazvonila a pýtala sa, či nám ušlo dieťa. Čiže veľakrát sa on sám stretne s tým, že rodičia mi veria, ja si verím, ale okolie mi neverí. A s týmto sa v podstate stretávame od škôlky, tam som začala prvýkrát vidieť takéto
vážne veci. Dúfam, že sa k tomu ešte dostaneme. Keby nie, tak určite to môžeš aj sama otvoriť. Tá volebná komisia, predpokladám, že bola asi na Marianskej. Áno, na Marianskej. Čiže to akože naozaj no, hneď vedla. Nie? Áno, a počkaj, to je tiež veľmi zaujímavé. Marianská škola nie je debarierizovaná, takisto. Čiže, fakt? Tam ideš po schodoch, otvoríš dvere a oni nemajú nikde, čiže on vlastne ani nenavštevuje Marianskú školu. Tam máš akože tak vestibul, schody, zase je tam nejaké medziposchodie a smerom dole ideš do jedálne a do telocvične a zase po schodoch ideš prvé, druhé a tretie poschodie. Čiže škola, ktorú máme úplne vedľa, nemôže ju navštevovať, do tejto spadovej nemôže chodiť práve preto, lebo nie je debarierizovaná. A tie školy, ktoré sú debarierizované, tak neviem ako, myslím si, že Nemáme takéto školy, jedine gymnázium, a to je vlastne stredná škola, tak tam majú aj výťah a majú tam spravený aj vstup, že je tam rampa. Rampa je už aj spredu robená a výťah to je dosť čerstvé. Teraz áno, v podstate. Áno, takže to je úžasné a na tomto treba proste pracovať. Treba všetky budovy sprístupniť každému, lebo to sa netýka iba Ivanka a mňa. Sú to matky, ktoré majú kočiky, sú to seniory, pretože tí chodia o paličky a tiež sa im ťažko chodí, musí si držať sa vlastne za bradlia, ísť pomaličky po tých schodoch a o mnoho jednoduchšie by sa im asi takto vyšlo nejakým výťahom alebo niečím. A ešte bývajú predsa aj tí seniory, teraz to už vidíme presne ako z tých amerických filmov, že už chodia s týmito choditkami a naozaj je to moderné a je to super, pretože im predĺžil sa vek seniorov, akože aj zdravotný stav a je to úžasné, že sú, neni sú závislí, idem, sadnem si potom na to choditko a tak ďalej, tak za mňa akože uľahčujme im to. Čiže minimálne tie rampy, keď už nič iné, tak ideálne už aj nejaké výťahy asi. Áno, áno. Počkaj, ešte ti... Lebo mňa strašne veľa, nie negatívnych, ale nedoriešených vecí práve o meste Prievidza. Ja navštevujem teda základnú školu Malovniec Palsku a mala som teraz také obdobie, že som chodila pešo s Ivankom a to som chodila takže s kočikom. On má taký špeciálny kočik. No a teraz, keď ideš od Marianskej na Malovniec Palsku, tak o stave chodníkov sa nebudeme baviť. To vieme, aké sú. Ale je tam teda podchod, ktorý musíš využiť, aby si sa dostal na tú Malovniec Palsku. A ten podchod, ja neviem, či je v správe mesta Prievidza, ten podchod je absolútne nepoužiteľný, pretože Ivankov kočík má 20 kg. Alebo 17, hej, zaokrúhlim to na 20. Ďalších 20 má Ivanko. A ten sklon, podľa mňa to ani nemohol nikto schváliť. Ten sklon, to je absolútne nepoužiteľné. A hore to je akože namáhavé fyzicky. A dole tak to už je ako kaskader. To... Akože letí dole. Ako to... A tým pádom vozičkár nemá šancu sám. No nie, to vôbec. Neexistuje. No, takže to, ale ten, sa... akože ten podchod ten je hrozný v každom ohľade. Či už je to sklon, či už je to vizuál, či už je to... Po čuchovej stránke, po všetkých stránkach a je to celé zle. To by mi nevadilo. To jasné, akože to už je, akože toto už je to minimum, samozrejme. Toto sú veci, ktoré ale už riešime my. Ale ten sklon, my. To je absolútne. To nie, to je vôbec. Úplne, tam je to extrémne prudké. A inak, no, akože celý žabník je katastrofálny. Tie chodníky sú v hroznom stave. Jeden chodník sa vlastne pred špeciálnou školou pred 3 rokmi rekonštruoval. A zaujímavé tam je aj to, že tie bytovky, ktoré sú tam, tak tie sú takisto není debarierizované. A viem o tom, že tam bývajú aj vozičkári, pretože ja teda tadiaľ chodievam často, ja mám rada chodiť pešo, čiže chodievam pešo napriek tomu, že sa nám toto stalo, tak chodíme s Ivankom aj pešo, aj sme to nejako vymysleli aj s bicyklom, aj so všetkým možným, ale je toho veľa v Prievidzi, kde by sa dalo zapracovať na debarierizácii. Samozrejme, ako viem o naozaj aj ja veľa miestach, kde by sa tá debarierizácia ešte stále hodila. A nie sú to teda iba takto, že verejné inštitúcie, ale naozaj aj klasické bytovky, kde to naozaj chýba. Alebo aj taká vec ako podchody napríklad. Tento hneď, čo máme vedľa, ten tu má aspoň výťah. Áno. No neviem, ním som sa už dlho neviezol, čiže neviem, ako to funguje, ale je tam výťah. Funguje. Je tam aj eskalátor, aj výťah, čiže... Ale tá vôňa tiež... To neviem, tá ďal nechodím.
Takže asi je to všade rovnaké v tomto prípade. So sestrou ako vychádza potom Ivanko ešte doma? Lebo však vy máte doma teda ešte, on má aj staršiu sestru, Naďku. Áno, máme takú zvláštnu rodinnú situáciu, že Naďka išla o rok skôr do školy a Ivanko o rok neskôr. Jedno dieťa máme, v podstate by sa dalo povedať, že je extrémne šikovné. A druhé je akože pod tým priemerom. A čo je samozrejme pochopiteľné, ale je úžasný a máme ich obidve rovnako radi. Napriek tomu, že Ivankovi musíme dávať o mnoho viacej času, energie a všetko možného. No a nie len v Ivankovom prípade, ale aj všetky rodiny, ktoré takto žijú ako my, tak musia chtiac či nechtiac uprednostniť veľakrát dieťa so zdravotným znevýhodnením a Naďka, neviem si predstaviť celkom, že ako ona to vníma, ale veľakrát sa otvoria dvere jej izby, že mi aj chce niečo povedať alebo o niečo ma požiadať, poprosiť a potom si vlastne uvedomí, že aha, tak asi nie. Ja som veľakrát aj unavená, alebo práve píšeme domáce úlohy, že už štvrtú hodinu a počuje, že sa ozývajú revy z kuchyne. Niekedy píšeme v kuchyni, niekedy píšeme v izbe. Už sme skúšali asi všetky možné miestnosti, miestnosť to neovplyvňuje. Je to náročné. A okrem iného, teda nie, ja osobne sa snažím aj tej Naďke akože vyhovieť a snažím sa ju podporovať vo všetkých možných krúžkoch a navštevovať to možno, že na úkor svojho času. Ale celá naša rodina musí vždy myslieť na to, že ako sa tam dostaneme, kam ideme a sme častokrát obmedzení, že či niekde pôjdeme alebo nepôjdeme. Čo sa týka turistiky, tak to všetci vozičkári, to sa nehovorí, ale ja môžem. Turistika asi nie, že? To si vieme predstaviť. Tak mne sa jedenkrát podarilo Ivanka vytiahnuť na Klak. Tento rok som si povedala v lete, že znova by som to chcela vyskúšať. Ja chodívam s nimi aj stanovať. Dokonca na bicykli ho vozievam vzadu na sedačke, kde by som už akože nemala a je to neuveriteľne náročné. Ale prekonávam to, pretože ja strašne chcem, aby on zažíval veci ako bežné deti, aby mal proste veľa podnetov, veľa zážitkov, aby mal príjemné detstvo a príjemné spomienky na detstvo, aby si to vôbec neuvedomil, že sa v podstate okolo neho niečo deje. Ale nemôžeme hrady, zámky, prechádzky tiež je to také, že musíme vždy zobrať kočík. Dokonca dovolenka, keď ideme na dovolenku, my musíme dbať na to, aby sme ubytovanie, to Airbnb to vôbec neexistuje, lebo my potrebujeme zistiť, či je tam výťah, či tam není príliš veľa schodov a tak ďalej. Takže to sú všetko veci. Hotel, či má tam výťah, či nemá výťah. Čiže nad takými vecami, čo ani bežní ľudia nerozmýšľajú, že aká tam bude pláž a aký je prístup k moru, tak nad týmto všetkým musíme rozmýšľať, pretože aj piesková pláž je problém, akože keď si predstavíš vozík alebo kočík tlačiť po piesku, po štrku takisto. Takže je to náročnejší život pre celú rodinu. Musí stále myslieť akoby o jeden krok dopredu. A na Bojnickom zámku? Tam ste sa už dostali. No, Bojnický zámok. Tento rok sme boli prvýkrát v Bojnickom zámku s Ivankom. Využili sme práve to, že tie prvé stredy v mesiaci sú zadarmo, čiže keby náhodou, tak sa kedykoľvek zbalím a odídem, lebo naozaj tie financie musia sa strážiť práve v takýchto rodinách. No a užíval si to veľmi. Bol extrémne šťastný, mal so sebou mobil, fotil si všetko, on si fotil fakt všetko. Každé jedno okienko, každý schod a má rád, odfoď ma, mami, odfoď ma, tu ma odfoď, takže on sa rád fotí. To máme veľké šťastie, lebo veľakrát sme ho teda museli fotiť aj v rámci nejakých zbierok a podobných záležitostí, takže našťastie spolupracuje. A vyšiel teda, akože podarilo sa. Podarilo sa mu výjsť. Schody samozrejme sme zdolávali spoločne. Ja som dokonca si zobrala aj moju mamu a zobrala som si aj Naďku. Čiže opäť raz som sa na toto necítila sama. A zoologickú záhradu takisto absolvoval tento rok už asi dvakrát. A boli sme s kočíkom a dokonca sme mali aj môjho synovca, vlastne krstného syna. Je to môjho brata syn. A keď sme ho opatrovali, tak najprv som chcela vlastne ísť ja sama s nimi. Hej? A potom som si uvedomila, že asi ako ja budem tlačiť dva kočiky, keďže on má 1,5 roka.
tak som poprosila Ivana, ten bol úplne šťastný, však urobili sme si výlet, ale je to naozaj ťažké, že aj keď napríklad takáto rodina má staršie dieťa, ktoré je na vozičku a potom sa narodí tej mamičke malé babetko a ona zrazu, tak je to strašne náročné. Mm-hmm. To je, pre mňa to je skoro až nepredstaviteľné. No. Čiže toto sme sa teraz rozprávali tak skôr o rodine. Uh-huh. A ako vás, alebo nielen vás, ale ako takéto rodiny potom vníma to širšie okolie? Že nemá možno tak pocit, že sú možno privilegovaní, lebo ich púšťajú možno v radách, alebo im pomáhajú všade, alebo čokoľvek. Niektorí ľudia, ja si to neviem predstaviť, že jak niekto takto môže rozmýšľať, ale stretol som sa s tým teda. Že a prečo ho púšťate, alebo že však my sme tu boli skôr, alebo tak. Sú na to rôzne pohľady. Ja začnem najprv veľmi pozitívne s Ivankom, ako ho napríklad vnímajú v škole. Ivanko začal navštevovať bežnú škôlku, to znamená, že absolvoval predprimárne štúdium v úplne obyčajnej škôlke a bolo to takisto na Malonecbalskej a zrejme vďaka pani riaditeľke, vďaka učiteľom, rodičom, tie deti ho brali absolútne normálne. Nikdy v živote mu nikto nezávidel, boli proste úžasní. Ten istý kolektív, tým, že je to spojená škola s materskou, tak ten istý kolektív postúpil do prvého ročníka. Tu už Ivanko mával niekedy, on vlastne na ňo príde taká tá zlosť, ten hniev a smútok a všetko možné a má naozaj, že taký niekedy sa rozplače, niekedy možno, že reaguje neprimerane a aj keď vyzýva k hre, tak zo začiatku mu deti vôbec nerozumeli a chcel tú pozornosť, tak on behal v tom čase takže po kolenách, väčšinou času bol na kolenách, tak zo spodu ich tak ťahal a možno, že im to aj nebolo príjemné. Vždy boli tolerantné. Čiže zo strany Ivankových spolužiakov ja mám obrovskú toleranciu, takisto aj zo strany rodičov. To je neuveriteľné. Čo sa týka nejakých takých, že lebo aj ja som ako osoba tohoto, že sa zúčastňujem, tak ja som mala možnosť sa zúčastniť teraz jednej takej súťaže a v rámci tej súťaže sa mňa pýtali, že ako pracujem. Ako pracujem a čím sa zaoberám. No a keďže ja som neni ani manikérka, ani pedikérka, ani kaderníčka, ani krajčírka, ale opatrujem svojho zdravotne znevýhodneného syna, tak som to musela samozrejme povedať. No, musela. Tak prišlo mi to úplne prirodzené a normálne. Takže toto bola taká súťaž, ktorá bola medializovaná a bolo to aj na internete a potom tam boli tie komentáre na tom Facebooku a veľmi ma prekvapilo, keď som čítala, že ja sa snažím tým, že som prezradila, že čomu sa venujem, že opatrujem toho svojho chorého syna, že manipulovať s tými ľuďmi a že chcem, aby ma lutovali a že teda, že to je také psychopatické. Hej? Čiže pre mňa toto bol absolútny šok, že mňa takto ľudia vnímajú, pretože ja som to povedala, pretože mi to tak prišlo, že je to v poriadku a neľutujem sa vo väčšine akože verejného života, skôr doma plačem do vankúša o svojich takých osobných problémoch alebo vnútorných nejakých bojoch na verejnosti nerozprávam a naozaj sa snažím byť skôr akože vzorom, že dá sa žiť s týmto, prekonávame tie bariéry a prechádzame jednu prekážku za druhou. Takže toto bol pre mňa taký šok, že toto je nepríjemné a že mňa takto ľudia vnímajú. Naozaj dokážu takto ľudia škatulkovať. Ďalšia vec, čo sa týka toho, že ako nepekne, že čo bolo také nepekné, s čím som sa stretla, bolo, že nedávno tiež v rámci toho, ako vychádzali rôzne články na tému, že matky a zdravotne znevýhodnené deti, tak takisto v komentároch zrazu ozvala jedna žena, že takto nevyzerá ani matka normálneho dieťaťa, nie ešte zdravotne znevýhodneného. Hej? Akože je upravená, alebo akože, že čím to je? Že...
Pretože súčasťou toho článku boli aj fotografie, že mamička s dieťaťom a samozrejme, že tam nebudeme posielať tie svoje najhoršie fotografie, ako 4 hodiny v noci niekedy plačem, pretože sa bojím, že ako bude zajtra ráno alebo niečo, každú chorobu zvláda to dieťa inak, alebo niekedy sa stane, že aj u lekára sa nedozvieme pozitívnu informáciu, ktorú sme chceli počuť a sú to, že niekedy nemôžem spať v noci a naozaj plakávam aj 4 hodiny a určite som neposlala takú fotografiu, že ráno s opuchnutými očami. A nie je to pekné, že majú takéto škatulky ľudia aj na nás ako matky, ale aby som to zakončila zase nejako pozitívne, tak odkedy sa mi Ivanko narodil, tak som okolo seba našla obrovské množstvo pozitívnych ľudí. Ľudí, čo mi prajú zdravie, prajú mi, aby Ivanko napredoval, držia nám palce, strašne nám fandia a teda hlavne nás aj finančne podporujú. Pretože bez toho, aby nás podporovala rodina, priatelia, známi aj neznámi, by sme nikdy v živote nedosiahli to, čo je teraz. Z Ivanka by nebol druhák v bežnej škole a on teraz behá, učí sa písať, čítať, počítať, rozpráva, je skoro ako obyčajný chlapec a dosiahli sme to len vďaka tomu, že naozaj tie moje kolegyne mi spravili zbierku, ozývali sa mi moji spolužiaci zo základnej školy, dokonca úplne cudzí ľudia. Teraz mi prišiel mail a pozvanka na balet pre takéto detičky v Slovenskom národnom divadle. To bude neuveriteľný zážitok, ja sa veľmi teším, dúfam, že Ivanko si to bude užívať. Píšu mi takí ľudia, že ahoj Ľubka, neviem, či si ma pamätáš, chodila som o rok vyššie a tak ďalej. Takže to je proste perfektné, že naozaj sú ľudia, ktorí ti nezavidia chorobu, ale naozaj ti držia palce a prajú ti dobro. Tak ono už je aj smutné to vôbec tak povedať, že niekto niekomu zavidí chorobu. To by bolo už naozaj ako, no. Čiže prevládajú tie pozitívne. Tak to by sme to asi snad mohli. Určite áno. Dobre, to je hlavné, to je to dôležité. Už sme tu vlastne aj načetli to, že je to určite finančne náročné a ty si tu spomínala teraz tých kamarátov, zbierky, nejaké združenia, že pomáhajú. Pomáha v tomto nejako ešte finančne aj štát? Alebo tam je to úplne, že minimum? No, na začiatku to bolo veľmi náročné finančne. My sme najviac peňazí investovali asi do benzínu a nafty, pretože sme naozaj veľmi často chodili k lekárom. Tam sa nedalo vybaviť žiadny príspevok, pretože príspevok na dopravu môžeš mať až keď dieťa navštevuje pravidelne nejaké zariadenie. Ďalej Ivanko chodieval na logopédiu do Bratislavy jedenkrát do týždňa, aby sa vlastne zlepšila reč. To nám takisto Sice sme pravidelne navštevovali, ale súkromné zariadenie, takže to nebolo vôbec dobre. Už som spomínala, že tieto rehabilitačné zariadenia, ktoré sú jedenkrát do roka ti preplatí zdravotná poisťovňa a to ostatné si musíš platiť. Vychádza to, zo začiatku to bolo okolo 3 000, potom sme si našli za 2 500, to sme navštevovali 4-krát do roka v Rakúsku zariadenie a neskôr už som proste nevládala taký veľký obnos peňazí získať, tak som si našla cenovo priateľnejšie a to boli rehabilitácie zhruba 1 000 eur a bývali sme u švagra, čiže opäť raz nám pomohla rodina, aby sme mali ako zabezpečiť ubytovanie. Všetky tieto rehabilitácie sme si platili sami. Čo sa týka nejakých logopédií, tak jedenkrát do mesiaca môžeš chodiť k logopédovi, zhruba toľko to vychádza v zariadení štátnom a ostatné všetky si musíš doplácať. Veľa takých detí, ako je Ivanko, navštevuje aj také iné doplnkové terapie, oxigenoterapia, alebo ja som teraz v decembri bola na magnetickej terapii, lebo už keď si veľmi, veľmi zúfalý a nevieš, čo máš robiť, tak skúšaš naozaj úplne všetko. Hypoterapia, jazdenie na koňoch, plávanie s delfínmi a všetky takéto veci. No a na to nám pomáhajú práve neziskové organizácie. Bola som veľmi smutná z toho, čo sa vlastne hneď, ja neviem, že či takto, ale v podstate asi všetci vieme, že kam smerujem, takže ja som bola hotová. Pretože povedala som si, že ako by mohla mne vlastne táto momentálna politická situácia ublížiť, že keď nič nemáš, o nič neprídeš. A ukázalo sa, že áno. Dá sa. Že dá sa.
To je absolútne. Zatiaľ sme sa k tomu našťastie ešte nedostali a veríme, že sa k tomu ani nemusíme dopracovať nikdy. Dúfajme, že to teda dopadne tak najlepšie pre nás. Ja dokonca nemám vlastné občianske združenie. Vždy som si zbierala financie cez nejaké iné občianske združenie, pretože mala som z toho zase raz strach. Ja som naozaj ten typ človeka, ktorý sa bojí, že mu budú ľudia zavidieť. Uh-huh. Ale tak je to na základe nejakej skúsenosti, však aj o tomto parkovacom mieste som hovorila, že mi ho zavideli. Takže nechcela som ho mať, pretože som sa bála, že my máme starý dom a vedela som, že ho stále budeme prerábať a aj ho chceme ešte stále prerábať. A nechcem, aby si ľudia mysleli, že tie peniaze vlastne využívam aj týmto smerom. Hej, to je také, že chcem vždy mať, že zbierka určená na a tie peniaze sa použijú na to. Čiže vždy to všetko chcem mať vydokladované, mm-hmm. aby naozaj to tí ľudia videli, aby si niekto nemyslel, že za to chodíme na dovolenky alebo niečo. Takže je to veľmi ťažké, čo sa tohoto týka, ale od 6 rokov vlastne Ivanko poberám na ňo opatrovateľský príspevok. Takže takýmto spôsobom to je veľmi akože veľké zlepšenie oproti tomu, čo to bolo predtým. A okrem iného ide to aj do sociálnej poisťovne. To je v podstate taká novinka, ktorá je len pár rokov predtým, tie matky neviem ako žili. A ešte dokonca deti majú príspevok na ošatné, na hygienické potreby, na dopravu a tak ďalej, ale všetko je to v závislosti od nejakého veku, čiže a od toho, že či navštevuješ alebo nenavštevuješ nejaké zariadenie pravidelne. Mm-hmm. Ale aj tak to nie je dostačujúce. Jasné, čiže to je úplne minimum a bez tých nejakých združení a podpory a zbierok by sa to asi ťažko nejako zvládalo. Absolútne to je nereálne, pretože aj bežná vec, autosedačka. Keby som mala obyčajné dieťa, idem do Teska a kúpim si tam autosedačku za 60 eur. Podsedák za 30. Ivanko má špeciálnu autosedačku a to sa bavíme už o tisíckach. Takisto vozík. Hej, ako to, tam je pravda, že na ten vozík je tam do určitej obdobia príspevok, len je tam iba nejaká čiastka a my keď sme chceli teraz mať že kočík, tak sme si museli robiť verejnú zbierku. No a ten kočík stal 2500, 800, už si celkom presne nepamätám, ale normálny kočík proste toľko nestojí. Bavíme sa o stovkách eur a tu sú zase 1000 eur. A takto je to s každou jednou vecou. Bicykel, keď chcú mať rodičia takú tú na mieru urobenú trojkolku, takisto sú to zase 1000 eur. Každá jedna takáto vec a chodítko dokonca, on kým v istom momente sme si ho museli ako samoplatci kúpiť. No, fakt, že hranoli na cvičenie, topánky prepláca poisťovňa, ale ten proces, akým ako dlho sa robia, všetko je proste strašný. Kým prídu topánky, tak už ti aj narastie noha a už ich skoro vôbec nepotrebuješ a máš nárok na dvoje topánky za rok, platíš si 20 eur asi doplatok a vyrobia ti ich, ale ich skutočná hodnota je zase v stovkách eur. Čiže to sú také sumy, čo sú absolútne premrštené podľa mňa. A to si práve ani bežný človek nevie možno predstaviť tie sumy, lebo tak sa tu bavíme o tom, že áno, autosedačka bežná za 60, potom presne. Je tu špeciálna za pár stovák až 1000, zase bicykel, ktorý stojí bežne pár stovák, potom je tu špeciálny za pár tisíc. No. Že to sú naozaj dosť odstrelené sumy a ľudia si to asi bežne nedokážu predstaviť. No a ani bežný človek to nedokáže zaplatiť. No určite. Už je problém s tými bežnými vecami si zaplatiť. No. V dnešnej dobe určite áno a mať aj deti je veľmi ťažké a ešte plus mať dieťa, ktoré potrebuje ešte viac, tak to je totálka a ja sa snažím aj, aby naša dcera vlastne mala, že chcela by som, aby mala ona v podstate taký nejaký normálny život, takže je to finančne extrém. Určite sa dostáva pár rodičov do stavu, že to už prestane v nejakom určitom momente zvládať. Či už sa bavíme o fyzickom, lebo však oni sú s tými deťmi celý život, aj keď už sú starší a nevládzu, alebo potom aj psychicky. Samozrejme, lebo je to naozaj náročné aj po tej psychickej stránke. Existuje nejaká inštitúcia alebo niekto, na koho sa môžu títo rodičia obrátiť, keď to nejak prestanú zvládať po tých obidvoch teda stránkach?
No, na začiatku, keď ja som v podstate ešte len malá Ivanka, tak my sme tu nemali Centrum včasnej intervencie. Centrum včasnej intervencie je perfektný projekt. Rodičom presne ukáže, nasmeruje ich, pretože nie každý si vie všetko zistiť sám. Potom tu existujú skupiny, napríklad ako sú paraolimpionici, oni majú zase taký vlastný projekt, ktorý dokážu v rámci nejakého mentorstva posunúť to dieťa, ale aj rodičom pomôcť. Ja som skôr taký veľmi akčný typ, že kým by mi niekto chcel pomôcť, tak už by som to mala hotové, čiže no, ja neviem prečo, ale ja proste potrebujem všetko mať rýchlo. A v čase, keď ja som si dokázala všetko v podstate zistiť sama a veľmi mi pomohla akoby taká podporná skupina matiek, ktorá existuje na Facebooku. A niekedy tí rodičia vedia o mnoho viac ako lekári, alebo učitelia, alebo asistenti, že pretože tam sa to všetko tak premelí a všetko vnímame. To je v rámci toho, že ako sa dá pomáhať vyzistiť. Tak to sú tie centra včasnej intervencie. Väčšinou sa všetky tieto veci sústreďujú na to dieťa, že ako posunúť to dieťa, ako mu pomôcť, akým spôsobom s ním rehabilitovať, a toho rodiča navádzajú na podporu toho dieťaťa. To je pomerne dosť veľký problém, pretože sa zabúda na matky, otcov alebo súrodencov. Ako som hovorila, ja si neviem predstaviť, čo pociťuje moja dcera, ale určite niekedy má pocit, že je na druhom mieste. Že niekedy možno, že ani nepovie všetko, čo by chcela, po čom by túžila, alebo čo by potrebovala. A kopukrát teda uprednostníme Ivanka. A čo sa týka mňa, tak ja by som, a to si myslím, že sú všetky také matky. Muži ako to vnímajú, neviem, pretože nie som v pozícii môjho manžela. Ale určite to nie je veľmi ľahké, pretože on si v podstate, on ťaha celú tú finančnú stránku. On si nemôže dovoliť ma rodiť, pretože by tam tak veľmi klesol ten príjem, že my sme už v podstate na nejakej takej našej hranici. Takže musí to byť extrémne náročné, že si predstav, že by si nemohol ochorieť, lebo no. A má to všetko v podstate akože on to ťaha, čiže je tam obrovské bremeno. Niektorí muži koniec koncov aj opustia ženy. Ja teda som mala šťastie. A ako to vnímam ja, tak na začiatku sme sa bavili, že a ako ťa mám predstaviť? A ako sa mám ja predstavovať? Čiže ja 8 rokov sa predstavujem akože Ľubica Porubcová, matka Ivanka. V podstate nemám vlastnú identitu, nemám, a neni som jediná. Nemám vlastné nejaké zamestnanie. Moje jediné zamestnanie a môj jediný život je on. Čiže ja napríklad v stredu chodívam s Ivankom na výtvarnú výchovu. Prídem do školy 10.40, o 8.00 ho tam dám, 10.40 prídem tam. Máme výtvarnú výchovu. Potom počkám v družine, pretože tam nemá asistenta, a aby aspoň chvíľu bol s deťmi, tak som tam s ním. Potom s ním idem na obed. Vrátime sa domov, urobíme si spolu úlohy, potom ideme spolu na šachový krúžok, potom sa vrátime domov, ja už som úplne akože KO. A to je vlastne koľko? O nejaké 18.00 sa vrátime domov, čiže tam už sa len stihneme najesť, umyť sa a spať. Čiže ja žijem život 8-ročného chlapca. A to som není teda len ja, na celom Slovensku je nás obrovské množstvo žien, ktoré jednak teda majú tento problém. A potom je tu ešte aj ďalšia časť otázky, že ako, aká je budúcnosť, alebo čo, že pardon, tak nie, že aká je budúcnosť. To ani my nevieme, aká je budúcnosť. A možno toto je práve tá vec, ktorá donútila teraz nedávno matku urobiť takýto čin, ktorý jej možno, že niektorí ľudia ešte zazlievajú, že ako sa cíti zase vodič vlaku, ako sa cíti tá rodina, ktorá po nej zostala. Ale nevieme si predstaviť, ako sa cítila ona. A ja som sa už aj vyjadrila v jednom článku, že ja ju chápem. Pretože niektoré noci sú presne také, že sa bojím, čo bude, ak tu nebudem. Potom otázka, že
Ivanko bude mať 18 rokov, povedzme, že bude mať invalidný dôchodok, on bude sa nejako sám o seba starať a ja budem mať niečo medzi blízko 50-ke a vstupujem na pracovný trh. A prídem a poviem, že viete čo, 20 rokov som bola doma, starala som sa o svojho syna a teraz chcem pracovať. Čo ja budem za 20 rokov robiť? Kde nastúpim? Už budem fyzicky absolútne vyčerpaná a pôjdem, neviem. A tak ako ja neviem, tak zrejme nevie nikto. Hej? A ten strach, že keď si predstavíš, že o 20 rokov budeš fyzicky, psychicky zničený, vyžmýkaný z peňazí a máš sa ísť zamestnať. Dobrý deň, tu ma máte, dajte mi nejakú robotu. Takže toto sú podľa mňa tie emócie, s ktorými zápasia matky. A je ich nekonečne veľa a úlohou štátu by malo byť akože zjemniť možno, že tieto pocity, aby pociťovali možno nejakú istotu. A ďalšia vec, že fyzicky. Ja som platená v podstate od štátu a toto ja som ako štátny zamestnanec, pretože mňa štát platí za to, že sa starám o svojho syna. Čiže zamestnanec. Čo v bežnom zamestnaní máš? Máš tam nárok na penku, očerku, máš nárok na dovolenku. My, ako opatrovatelia, nemáme nárok na dovolenku. Takže je to extrémne náročné. Za to, keď chcem, a ja si robievam nejaké voľno, ale vieš, chcela by som ísť niekedy aj s mužom na dlhšie, povedzme si, oddychnúť. A nemôžem, pretože vtedy vlastne, keď ja oddychujem, tak on musí byť s Ivankom, zaniesť ho do školy, robiť s ním domáce úlohy a strieda sa tam potom celá rodina. No, tak neviem, či som ti zodpovedala na túto otázku, že čo bude, ako bude, nikto to nevie. Na koho je možné sa obrátiť? Ešte tam bola v podstate tá otázka, ale však to si povedala hneď na začiatku. Áno, takže sú to tie centra včasnej intervencie, tie dokážu v podstate posunúť rodičov, ktorí si nedokážu sami dohľadať. Potom navštevujeme aj tie špeciálne centra, tie sú tu takisto. Čo mne chýba je, že nejaký to, ako sa Ivanko dostal do školy, tak mne chýba podporný tím. Ja si predstavujem, že keď takéto dieťa príde do školy, tak bude akože skupina ľudí, ktorá ho bude ťahať. Ja už som ho potiahla sem, že sa dostal zo špeciálnej škôlky z chlapca, ktorý mal predispozície, že bude ležiak na hadičkách navždy s plienkou. Sem. A teraz by som chcela, aby mi pomáhali. Naozaj už potrebujem, že pomáhajte mi, lebo už nevládzem. Je to také náročné, že keď ty ho ráno nutíš, obleč sa. On za všetkým, všetko mu dlhšie trvá, čiže ku všetkému má väčší odpor. A ja ho už len nutím. My sme momentálne v takom stave, že ja Ivka len nutím. No a možno aj práve v tej škôlke by som bola rada, keby pani učiteľka mala podporu od nejakého špeciálneho pedagoga, od nejakého psychológa. Nehovorím, že sa nikdy v živote nestretli, ale konkrétne tento mesiac sme mali, mesiac sme čakali na termín stretnutia, že sa stretne špeciálny pedagog, psychologička, asistent a učiteľka a zase sa to posunulo. Takže toto má byť také, ja neviem, ja si to predstavujem na takej lepšia spolupráca. A na našej škole, napríklad na Malonec-Palskej, je vraj zamestnaný nejaký špeciálny pedagóg, ktorý je na materskej dovolenke. Ten špeciálny pedagóg má na starosti 3 školy. Mariánsku, Malonec-Palskú a ešte jednu školu na severe. Nechcem klamať, konkrétne neviem. No. A keď Ivko nastúpil do materskej školy, tak vtedy špeciálna pedagogička odchádzala na materskú dovolenku. V každom inom zamestnaní by sme našli za ňu náhradu. A tu nie. Vtedy, keď som ho najviac ja potrebovala v tej škôlke, pretože ani pani učiteľky nevedeli, ako s ním majú spolupracovať, nevedeli, ako vyplňovať pracovné zošity a učebnice sú neni robené pre také deti, ktoré nevedia poriadne písať. Ivanko nevie poriadne písať. Ivanko nevie poriadne písať diktáty napríklad tak, že on keď číta, tak
on ako keby niektoré písmenka vynechá a tak ďalej, tak ďalej. Čiže keď nevieš správne povedať slovo, nikdy ho nemôžeš správne vedieť napísať. A to sú veci, ktoré sa musia riešiť akože stále, že aj to dieťa sa nejako vyvíja, čiže pravidelne, veď v každej robote máte pravidelne nejaké meetingy, že si rozprávate, že tak poďme si povedať, čo sme urobili, čo sme dokázali, ako ideme ďalej postupovať a tak ďalej. Toto mi chýba. Ak by sme to teda mali ešte nejako zovšeobecniť, tak je táto téma u nás v spoločnosti viac prehliadaná, alebo by sme mohli povedať, že sa jej venuje spoločnosť, či už z toho tvojho pohľadu, alebo rodiny, alebo celej tej vašej komunity? Takže ja sama za seba môžem povedať, že pred 8 rokmi som vôbec netušila o všetkých tých problémoch, ktoré sú, že niekomu vadí obrubník napríklad, hej? Alebo že niekde chýba výťah, niekde chýba rampa. Čiže není to chtiac, ale ľudia to naozaj nevnímajú, nevedia, pretože majú dosť svojich vlastných problémov. Hovorí sa o problémoch, hovorí sa o tých pocitoch, kto ako čo vníma, ale nie je to samozrejme doriešené. Treba o tom stále hovoriť, myslím si, že je na mieste to, o tom písať články, už aký to bude mať dosah, to neviem, ale verím tomu, že čím viac o tom budeme hovoriť, tak tým viac budú dotyční, ktorých sa táto téma naozaj týka, ktorí s tým môžu niečo urobiť, zaujímať, že akými spôsobmi by sme vedeli. A ja osobne verím tomu, že na nás sa to teraz všetko tak akože skúša, že my povychytávame chyby, tie naše deti, a že ďalšia generácia už budú deti, ktoré keď ich zachránia, tak budeme presne vedieť, čo sa s nimi má robiť, ako ich máme tolerovať, ako ich máme integrovať a ako to všetko má fungovať. A verím tomu, že jedného dňa naozaj to bude všetko fungovať úplne prirodzene a nebudeme sa musieť o tom rozprávať. Tak snáď je teda táto generácia posledná, ktorá si to musí odskakať, položí základy pre tú ďalšiu a už to bude iba jednoduchšie. Je to síce až príliš pozitívne, ale budeme tomu veriť, že to takto bude. Ja som pozitívna, áno. No v tejto dobe by som to takto nehovoril. To je pravda, no. Nie. Som pozitívne naladená. Áno. Ja som jednoznačne človek, ktorý, akože mám aj negatívne tie myšlienky, ale čo sa Ivanka týka, tak to som dokázala byť vždy pozitívne mysliaca osoba a zostávam aj naďalej. No a keď sme ešte teda pri tom Ivankovi, my už sme sa tu o ňom rozprávali, že už začal teda behať, boli ste spolu na zámku, že síce asistenciou, ale vyšiel tie schody. Ako sa mu teraz teda darí? No, ja som vždy chcela, aby sa naučil behať. To bol môj veľký sen, ten sa mi v podstate splnil. Sice behá, ako keď niekto ide s krčmi, ale nevadí, stále na tom pracuje. A ďalej som si vždy priala, aby dobehol svojich rovesníkov. A potom som si ešte hovorila, že mohol by ich aj predbehnúť. Možno podľa ktorých niekedy predbehne, uvidíme, ale keď nastúpil do tej prvej triedy, tak v ten moment som si povedala, že sa mi to podarilo. Že dobehol svojich rovesníkov. Chodí do bežnej školy, v podstate predškolský vek takisto zvládol v bežnej škôlke. Nebol síce nikdy ako obyčajné deti, ale zvládol to a ja som šťastná. Musím si to užívať a neviem, koľko to bude trvať. To nikto nevie. Ale som naozaj šťastná, pretože to, čo som chcela, keď sa narodil, čo som si prijala, sa mi splnilo. Žije, beha a chodí do normálnej školy. A tak ešte si spomenula vlastne, že nemáte stanovený ten limit, kde sa až môže posúvať. Takže ja dúfam, že ten limit budete ďalej iba posúvať a že nakoniec naozaj dobehne tých svojich rovesníkov, alebo ich dokonca dokáže predbehnúť. Môže sa stať, samozrejme. Ja v to verím a inak musím podotknúť, že neviem, akým spôsobom sa nám to podarilo, ale vychovali sme s Ivanka až príliš sebavedomé dieťa. On sa vôbec nevníma ako, že je iný ako ostatné deti, že on si myslí, že všetko môže a tak ďalej. A on chce mať vlastný dom, chce mať auto a nie je nejaké špeciálne. On chce mať normálne, ale s automatom. Takže má víziu, dokonca ženu, hej? Takže on sa vidí asi
A možno práve to je ten základ, že on sám seba vidí ako úplne normálneho a tak toho možno akože posúva ďalej. Absolútne obyčajné dieťa a človek, ktorého čaká krásna budúcnosť, tak on to tak naozaj vidí. A možno to je ten kľúč teda k tomu. Úspechu. Áno. Tým, že vlastne on sám si nebude klásť nejaké prekažky pod nohy, ale bude si hovoriť, že on je úplne bežný a on to zvládne. Super. Takýto prístup sa mi páči. Ale my sme tu teda ešte aj na podcaste Po stopách Prievidze a teda naša záverečná, taká obligátna otázka je, aké je teda tvoje, alebo vaše doma, alebo Ivankové obľúbené miesto v Prievidzi? No, každý máme iné obľúbené miesto, aj v našej rodine. Viem, Ivan ten má Mariánsky vršok, to je jeho akože úplne milované miesto. Ivanko ten rád chodí na IBVčko, pretože tam chodíva, teraz má takú štvorkolku, takže tam sa chodí. Naťkine obľúbené miesta zostanú pre Naťku a pre jej kamarátov a partiu, to je jej súkromie. To je jej súkromie. A moje obľúbené miesto je, ja pochádzam z Kanianky, tam som vyrastala a v podstate celý život, keď sa pozerám na Prievidzu, tak ja vidím Mariánsku školu. Mm. Čiže pre mňa Prievidza je Mariánska škola. A ako som už spomínala, tak neskôr som sa tam v dospelosti aj presťahovala. Bývame tam už skoro 14 rokov a bývame naozaj hneď vedľa Mariánskej školy. Čiže celý život som sa na ňu pozerala a teraz opäť pokračujem. Pre mňa je to budova, ktorá je absolútne historický skvost Prievidze. Možno, že si ju aj málo vážime, pretože tá strana odo mňa, na ktorú sa pozerám, tak tá je tragická. No, ihrisko by tiež si zaslúžilo renováciu, ale okrem toho, že teda sa na ňu takto pozerám, tak ešte do tretice, keď sa chodívam akože tak urovnať si myšlienky, tak ja chodívam sa prechádzať na Kuty a vždy sa pozerám na tú Mariánsku školu a viem, že tak toto je môj domov, tu bývam, pretože hneď vedľa vlastne vidno aj našu polku domu. A tak to je naozaj taká ikonická budova v Prievidzi, tehlová, výrazná na kopčeku, je ju vidno z každého uhla, keď sa človek na Prievidzu pozrie, nedá sa ju minúť. A nebudem teda úplne asi hovoriť, že máme ďalší typ pre ľudí, pretože sa donútra úplne nedostanú, ale určite ju neprehliadnete, Mariánsku školu, a ako budova je naozaj taká svojská. Mne sa tiež veľmi páči. Je síce škoda, že už teda vyzerá ako vyzerá, že by možno ešte sa do nej trebalo trošku investovať. Takže som rád za super nové miesto. Mariánsku školu sme tu teda ešte nemali, čiže môžem si vytvoriť ďalšiu kolónku v našom zozname a mám tu, že Mariánska škola. Také špecifické miesto. A popri tom taký malý ešte bodík na IBVčko a Mariánsky vršok. Že nie je to úplne klasika, ktorú tu každý opakuje, ale super nové miesto. Je inak, bože, ja vo všetkom hľadám ešte nejaký hlbší význam. Pre mňa akože škola proste, to je, tam sa vzdeláva, čiže naozaj by sme nemali prehliadať takúto vec. A okrem iného by som chcela Mariánsku školu pochváliť, neviem, či si to všetci všimli. Tak naozaj je to najlepšia škola teraz v kraji, ale dlhodobo sa drží medzi ako najlepšia škola z tých prievidzkých. Čiže ja odporúčam. Tak snad si to teraz všetci uvedomia a bude sa do nej ďalej investovať a všetci si ju budú viac všímať, túto školu. Čiže super, máme ďalšie miesto obľúbené v Prievidzi a ja ti ešte raz ďakujem, že si prijala pozvanie do tohto dielu podcastu a že sme mohli teda odkryť aj takúto tému. Ja ďakujem za pozvanie a ďakujem aj za možnosť možno ukázať, že na začiatku môžu byť zlé prognózy a potom treba vytrvalo ísť, prekračovať prekážky a aj za možnosť ukázať, že Ivanko, ako je na tom, a byť inšpiráciou pre iné deti, pre iné rodiny a tiež poukázať na tento problém, ktorý je v dnešnej dobe teda veľmi aktuálny a tiež sa o ňom rozpráva. Som veľmi rada, že aj my u nás v Prievidzi o tomto môžeme hovoriť a že dbáme na takýchto ľudí, ktorí sú výnimoční. Ti ešte raz ďakujem aj za takéto posolstvo. Budeme vám všetci držať palce. Ďakujem. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne. Našim dnešným hostom teda bola Ľubica Porubcová, mama zdravotne znevýhodneného dieťaťa. Áno, tá nálepka. A samozrejme aj super človek, ďakujeme ešte raz. A vám ostatní teda prajeme ešte príjemný zvyšok dnešného dňa
A teším sa na vás pri nahrávaní ďalšieho dielu podcastu. Majte sa. Čaute. Dovidenia.